Takže čaute ľudia, moje meno je Zapiak, vás vítam u nového videa. V tomto videu sa po dlhšej dobe vracame opäť ku Clash of Clans. Takže myslím, že toto video môže začať. Rozhodol som sa, že sa budem opäť venovať Cocku. I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh. Lebo iba furt natáčam Clash Royale a rozhodol som sa tým, že Clash Royale bude vychádzať oveľa menej. Tí, ktorí majú radi Clash Royale, si nemusia myslieť, že nebude vychádzať, bude vychádzať jedno video do týždňa vždycky. Niekedy možno nevyjde, keďže nebudem mať čas, alebo budem niekde. Ale ináč, Cocko sa bude hrávať teraz častejšie, takže sa na to pripravte. Budem zbliehať aj hororové hry, ako je napríklad Five Nights at Freddy's 1, 2, 3, 4. Tie si zahrám. Potom si dáme trošku Slendermana. Môžeme sa tak dohodnúť, že začne vychádzať taký horror beat, ktorý bude od pondelka až do piatka a tam budeme v ňom hrať hororové hry. Až dokým ma to neprestane baviť, alebo dokým sa neposeriem a vymážem všetko a na celé hrorovky sa vytrnem. Takže nebuďte prekvapení, keď nebude vychádzať Clashko, no Royale, lebo Clashko bude teraz vychádzať viacej. Ďalšou takou informáciou je, že chcem sa vás spýtať, napíšte mi do komentárov váš názor, či môžem točiť Tennis 3D a napríklad také Farming Simulator 2018 a nejaké športové hry. No povedzte mi, či sa to oplatí, či na tom bude sledovanosť. Ak áno, mňa to iba poteší. Nechom to donatneme a dáme si taký slabší útok, proste. Keď uvidíme, že bude slabá beska, tak ho zničíme. Dúfam aspoň na jedno. Tak po toho ja nejdem. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Takže týpek má celkom dobrú base, uvidíme, či udefendí. Mám tu has, ktorý nezahrám. Heal na hogov. Vysadíme tu King Barbariana, alebo Barbariana King. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way. Dúfam, že aspoň na jedno, lebo to tak zatiaľ nevyzerá vôbec, že by som ho dal dole. Archerky. Dobre, bude to určite na jedno. Nejakých tých 8 trofejí, no. Není to bohvie čo, nemal som full armádu. Takých 70% to bude možno. Takých 70, tak som hovoril. Everything I went through, you were standing there by my side, and now you gon' be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. Rovných 70. Som nechcel tam hľadať, jeho nemal to aj tak šancu. 5 pohárov, wow. Vynikajúce.
Teším sa z toho. Takže to by bolo na toto video všetko. Pokiaľ sa vám páčilo, zahoďte like, pokiaľ nie, tak mi dajte odber. A ešte pre informáciu, prestúpil som do iného klanu, som bol v Vejži.cz, kde pôsobí aj sám pán Veľký Petra Čehovičov.